Ahojte. Ahojte. Dôvodom nášho filmu je, že na paletách Energo vidíte viac produktov Wizard. Aj my ich používame viac. Testujeme ich, skúšame a čo je vhodné, to sa dostane na police. Pozorní si mohli všimnúť, že aj s prútmi sa udiala zmena. To vám Ferry povie, čo sa stalo, aká je zmena. V našich filmoch ste už mohli vidieť Samurai Cat, prúd Wizard, ktorý sme začali testovať na jar. Už ste to mohli vidieť v našom videu z Kisgalany. O tom vieme povedať viac, podarilo sa ísť nad viac ako 40 kg. s ním pekné, krásne kusy vytiahnuť na Sú dobré skúsenosti. dobré skúsenosti, povedzme, nie možno nad 100 metrov, tam sa zdalo mäkké. Pri účinnosti záseku je potrebný Shadow Horizon. Nie je náhoda, že sú kostprúty také, aké sú. Sa páčilo pri blízkom boji, keď sme chytali pri kríkoch. Je pravda, že zásek musí byť silný, ale prúd krásne pracuje. Vidím, že stále kríkový. Stále Máš výstroj hore. Stále je. to na ňom, takže mne sa to páčilo najmä pri tomto boji. O tom ešte budeme hovoriť. Pár záberov vám môžeme ukázať v tomto videu. Teraz vyvezme. Áno, pekné kusy sa dostali na breh. Ako sme povedali v úvode, rodina produktov Wizard pre dravé ryby, ktorá zahŕňa všetky nástroje. Podstatné je, že sme sa dostali do bodu, kde sa kostprodukty dostali do rodiny Wizard. Takto najprv kostprúty, už sme dostali niektoré vzorové kusy, ako môžete vidieť u Čošiho, už si To pozorní všimli na brehu. Už si to všimli. napríklad iná farba. Prešlo to zmenou farby a dizajnu prútu. Logo Kost bolo odstránené a nahradené Wizardom. A hlavným cieľom je, že chceme túto značku rozšíriť aj v zahraničí. Prúty sú Žiadanejšie na zahraničnom trhu. Takže sa nám podarilo presvedčiť domácich rybárov a chceme to ďalej rozvíjať a zamerali sme sa aj na zahraničné trhy s novým menom a novým dizajnom. Kvalita zostala rovnaká. Je dôležité, že sa nič iné nezmenilo v oblasti prútov, iba vzhľad. Vzhľad je taký, že prút nebude mať jód farbu. Dali sme mu dizajn zodpovedajúci Wizardu. Je to zelená, krásna zelená farba. Logo Kost bolo odstránené a tieto prúty sa v ničom nemenia. V charakteristike vo všetkých parametroch sú rovnaké ako staré. Nebude medzi nimi rozdiel, takže kto sa držal našich prútov, ani v budúcnosti sa nepomýli. Ak už nie ako Kost, ale ako Wizard na poličke. Vo všetkom sme zachovali parametre našich prútov. Ešte jeden dôležitý detail. Každý produkt dostane kartu s odporúčaním Kosferenca, ktorý sme dôkladne a poctivo otestovali, o ktorom si myslíme a sme presvedčení, že maximálne vyhovuje požiadavkám na lov sumcov. A inak čo bolo kosproduktom. Nie je potrebné zdôrazňovať, že vyhovovali a budú vyhovovať podmienkam. Aj oni dostanú kartu s odporúčaním Kosferenca. Z toho je jasné, že to bol buď kosprodukt, alebo ten produkt, ktorý je v tej ruke. To maximálne vyhovuje požiadavkám na lov sumcov.